Ahoj. My vás vítáme u dalšího dílu hovoru ze země. Vy jste nám, nebo my jsme položili otázku, jaký kamery jsme si předtím vybrali. To tak asi 14 minut zpátky a spousta lidí se typovalo různě. Takže my dneska... Odhalíme toto velké překvapení. Přesně tak. Takže já jsem si vybral tenhle, ten kulatý, protože mi to je sympatický, mám rád kulaté věci. No a já si vybrala. A Dominika si vybrala krystaly. Tak jenom, abyste věděli, že... jak to máme. Tak. Ale oni to psali většinou naopak. Většinou to psali naopak, ale prostě já mám rád kulaté věci. Já taky. No. A na první pohled se mi líbilo toto, takže... Jenže on ten kamínek totiž, ono to je takové diskutabilní, protože on naživo vypadá trochu jako schnělá brambora. No, vidíš to. Protože když se podíváte tady na to, tak ano, se to hezky jako leskne, víš? Ano, leskne se to, no, je to pěkné. No. No, ale, kdyby to bylo takhle z toho křišťálu kulatý, tak si vyberu to kulatý. No, vidíš to. A mně se prostě na první pohled líbilo... Ta brambora. Ta brambora. Je pěkná. Tak. No. A protože máme léto a protože spoustu lidí různě pěstuje ovoce, zeleninu venku... Ano. Tak jsme se rozhodli, že si pozveme koho? Pozveme si dva Slováky. Ano, pozveme si dva Slováky, pozveme si prostě první návštěvu, která k nám přijela přímo ze Slovenska. Uh-huh. Lucia a Robo. Ano. A tihle ty dva se snaží o nějakou... Šíření. O šíření toho, že vlastně si můžeme pěstovat ty věci vlastně jako doma. Což není žádná lokálnosti. Samozřejmě... Ano, lokálnosti. Ano. Což není samozřejmě žádná novinka, ale myslím si, že je dobrý vlastně o tom i občas jako mluvit, protože se myslím taky, domnívám se, že nás může čekat doba, ve které to všichni budeme jednoho nepotřebovat. Jo. Že jo? Jo. Jakože my neočkovaný nebudeme moc do supermarketu, chci říct, Marku? Nevím, to bych vůbec takhle asi nepolemizoval. Jenom jsem řekl, že... Kdyby náhodou, tak prostě... Existuje tady Lucia a Robo, kteří dělají stránky, na které se můžeme všichni podívat. Jo, a taky žijou takovým tím způsobem života, že různě jako si vyměňují věci. Ano. Jo, že třeba Lucia je nádherná jako, nebo nádherně jako ilustruje, mm-hmm. Jo. A vlastně za to, že ona něco jako namaluje, tak je potom schopná si to někde vyměnit. Ano. Což je prostě bomba, že jako nepotřebuje prostředek penízky. No, ale i tak si myslíme, že jako zatím teďka v tuhle chvíli ty peníze jsou jako důležité. S čím souvisí vlastně další věc, a to je to, že jsme rádi, že nám přispíváte na tvorbu hovoru, uh-huh. Že se snad na to i jako koukáte. Asi jo. Jako, když... že by se na to nekoukali a přispívali? No, i to je možný. Jako. Já nevím, jestli lidi viděli ten předchozí díl, který my jsme natočili. Jestli se neviděli ten díl předtím, který jsme natočili. Tak tam ležíme spolu. Tak tam ležíme, my dva tam ležíme spolu. No. A děláme si srandu. Jako vždy. I ze sebe, tak. No, takže to jsme vám chtěli říct, jenom že vám zase opět děkujeme. Ano, děkujeme moc. Překládáme náš účet. A klidně nám ještě napište, jestli, což nás taky zajímá, že tady vedeme takový jako nespor, ale přemýšlíme nad tím, jestli v létě vůbec jako něco jako... No, jestli něco točit, jestli všichni nebudete někde v přírodě nebo u vody a tak, jestli se budete koukat na hovory ze země. Jestli jo. To má cenu, jestli to má něco, vůbec něco jako takhle jako teďka přes léto jako něco dělat, no. My sice máme jako zajímavý hosty, který jsem za náma jako přijedou, jo. A máme i kamarády, které jsme získali díky tomu, že jsme je třeba už dřív natočili a chtěli by třeba za náma znova přijet, takže... Ano, taky. Takže jestli to má cenu, je tady položit se na zem. Jo, samozřejmě určitě od září zase, jako od září jako samozřejmě jako je v plánu, jako že to zase jako všechno pojede. Ale nejsme si úplně tak jistí, jako jestli přes léto. Nemáme s tím zkušenosti, protože my fungujeme pouze jenom rok. Ano. Takže... A minulé léto jsme fungovali, protože jsme vlastně začali v létě. Přesně tak. No. Takže klidně nám napište do komentářů. Do komentářů. Jestli jako se to budete koukat ty v létě, jo. Někde u bazénu. Nebo jestli vás to bude jako ba. Někde v Kostarice. Ba. Jo. Ne, samozřejmě máme dlouhodobý plán, jako jak to tady jako celkově ještě jako zapojit do toho Maringotku a spousta dalších věcí. Ale nevíme jenom, jestli si taky neoddechnout. No. Tak uvidíme. Tak nám dejte vědět. A jdeme na... Luci a Roba. Roba. A další vlastně ten týden, co bude, ano. Víkend, ano. Tak to máme taky jako jedno zajímavé překvapení. To máme ale jako super speciální překvapení. To bude super speciální překvapení, ano. Mm-hmm. Tak na to se taky těším. Jo. Tak jdeme na Luci. Já jsem zvědavá. Jdeme na Luci. Jo? Na Luci s Robem. Tři, dva, jedna.
Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Hovoru ze země. A my tady máme takovou zajímavou návštěvu, která za náma přijela až ze Slovenska. Tak já začnu zprava, to znamená teďka jako zleva. Lucia. Ahoj. A Robo. Ahoj. No a já se rovnou zeptám, já jsem rád, že se konečně můžu ptát zase. Tak začnu od Luci. Co ty vlastně jako děláš? Všetko možné. Kdo je Lucia? Lucia, no, nějak jsem se tu vyskytla na tomto světě a baví ma tvoriť. Tvoriť rukami, maľovať, písať, objavovať, tvoriť, taký tvorivý tvor. Dobře, takže ty tvoříš. Tak, tady ten rozhovor vlastně vznikl úplně z jednoduchého a prostého důvodu, protože vlastně, že já píšu jako knížku, nebo píšeme knížku, a ještě předtím vlastně, než se úplně zašla psát, tak jsme točili ty rozhovory ze země, nebo hovory ze země, a tenkrát jsme se nějak díky tomu vlastně spojili a z tebe vylezla vlastně, jsi ilustrátorka, ano. Která ilustruje vlastně knížky. Je to tak? Ano. No, a protože já píšu ano, vlastně tu druhou knížku, tak jsme se domluvili na tom, že vlastně Lucia by mohla ilustrovat tu mou druhou knížku, ale kdo, ale to vám jsem nechtěl říct. Já jsem vlastně chtěl říct, že vlastně pak z toho vylezlo, že vlastně Lucia hlavně řeší teďka směrný obchod, že jo? Je to tak. Nebo lokálnost a tyhle ty věci. Ano. No, a na základě toho by přišlo super vlastně si pozvat, nebo vůbec udělat toto setkání ohledně lokálností a směrného obchodu a že si můžeme pěstovat svoje věci a tak dále. Tak no, abyste věděli vlastně, jak to vzniklo. Takovou jako nenásilnou vlastně formou úplně zkontaktování se, protože mě oslovila tvoje práce, kterou ty děláš. No a Robo, tak ty co děláš? No já jsem taky informaticko-počítačový kouzelník na volné nohe, v současnosti tvoriací tiež ten projekt Lokálnosť, o ktorom si povieme. A predtým som zalamoval knižky a časopisy a neskôr som tvoril webové stránky a teraz chovám včely a dažďovky. Hezky, pekne. Takže jdeme rovnou na vec. Co to je ta lokálnosť? Lokálnosť je... A co vás k tomu oba dva vede? Necháme nedív mluvit Lucy. Z môjho pohľadu, ako vnímam tú lokálnosť, je to naozaj široký pojem. Je to o ľudských vzťahoch, o komunite, je to aj o tom zdravšom jedle, je to o skracovaní vzdialenosti, o prirodzenom zachovaní biodiverzity, naozaj široký, široký pojem. A priviedlo ma k tomu to, že som si prečítala knihu Naša budúcnosť je lokálna od Heleny Norberg-Hodge, ktorá tú knihu naozaj napísala zo svojich skúseností, z toho, čo vypozorovala v rámci vlastných ciest a podobne. A v podstate tým spôsobom, že som si ju prečítala, poprepájalo mi to rôzne informácie alebo taký ten vlastný svetonázor, ktorý som si za tie roky vytvárala. A akýmsi spôsobom vo mne vznikol aj taký pocit, ja chcem pridať ruku k dielu, aby ten svet, aby som možno aj ostatným ľuďom ukázala alebo pomohla navnímať, čo to je, prečo je dôležitá tá lokálnosť a že je to niečo prirodzené. A ty si myslíš, že svet nejak normálny? Nebo... Myslím si, že... Máme zdravé potraviny, ne? Přece. Co? Áno, no, tie z obchodu veru. Jednoducho mám tu chuť nejakým spôsobom troška ten svet pozastaviť a ukázať, čo je. No. Jo, počkej, ešte než úplne začneme, tak ja som si teďka úplne spomínal jednu vec. Ja som sa včera zeptal, jak sa sem k nám ze Slovenska dostali. Tak jestli to môžeš říct, tak jak to sa sem k nám dostali vôbec ze Slovenska. Môžeš? Jak to probíhá vlastne teďka? No, prebieha to tak, že pokiaľ v rámci 24 hodín otočíš Česko-Slovensko, tak nemusíš mať testy a všetky tie peripety, ale pokiaľ budeš dlhšie ako 24 hodín, tak už sú tam určité prihlasovacie formuláre. Nahlasíš, čo si, prečo si, s kým si, kam ideš. To je úžasná doba toto. Áno, pekne. No. Aby sme mali prehľad, vieš. Ja sa niekde prihlásim a mám prehľad, kde sa pohybuješ. Takže teďka to si vlastne odskočil jenom na 24. No. Dobre, tak zpátky k tý lokálnosti. Ja som chtěl, aby to zase... Takže moc nás nezdržujú, lebo my už sa ponáhlame. No, tak vlastne ahojte. Tak a teďka vlastne opravdu k tomu, opravdu si myslíš, jakoby, že ten, jako ty, nevím, ty potraviny a tyhle všechny věci, jakože to jako ne, nebo...
Ne, já se zeptám jako, víš, jako úplně od podlahy, od základu, víš, jako. Mám taky pocit, že... Tak spousta lidí chodí do toho supermarketu, víš, a tak. Že troška jsme se nechali uniesť tou globalizáciou, tým, že wow, všetko jako mango a letieť na druhou stranu zemegule a robiť obchody krížom krážom a prevážať si hore dole veci, že to by mohlo byť príma, ale ukazuje sa, že nie, že tým trpia aj lokálne miestne vzťahy, obchodíky, ekonomika, no všetko, všetko a hlavne teda aj príroda. Na všetkých vlastne úrovniach sa to odzrkadluje a človek možno to nemusí mať vedome, ale podvedome to cítime, že toto šialenstvo, ktoré teraz vlastne počas tej toho posledného roka bolo viacej viditeľné, že sa pozastavil ten kolos, tak mám za to, že je teraz taká vhodná doba, aby sme si mohli určité veci opäť všimnúť a začať vážiť, alebo sa prinavrátiť niečomu, čo je nám prirodzené. Ja tú lokálnosť nevnímam ako niečo nové. Je to skôr niečo, ako naši predkovia v podstate viac žili, viac spolu zdieľali a tak. Jo, ja přemýšlím, jestli to lokálnosť ako je pro, jako je správný výraz je pro jako Česko, jako by co se týče jako toho útvaru, jako lokálnost, jestli to není jako... Je to... No, závisí od toho, že kde si nastavíš tu mierku, že odkiaľ pokiaľ je ešte moje blízké okolie a čo už je vzdialené a vôbec to nemusíme brať nejak striktne, lebo už vlastne z dnešného pohľadu, už aj keď si kúpim výrobok z Európy, tak už je to super lokálne, hej, lebo... Mm-hmm. Už se to děje na větší vzdělanosti. Je takhle, jasně, chápu. No a vy teďka teda vytváříte jakýsi nějaký projekt. Ano. Robíme také inšpiratívne rozhovory, to je jedna vec, kde inšpirujeme ľudí k tomu, že môžu sami vytvárať rôzne aktivity, nemusia čakať na mestské zastupiteľstvo alebo na niekoho zhora. Oni by mali, ale pokiaľ naozaj si chcem zveľadiť prostredie, tak môžeme to urobiť svojpomocne, môžeme sa susedia naspäť dať dokopy a niečo vyrobiť alebo si spríjemniť okolie. A potom tam máme takú sekciu, kde sú rôzne odkazy, inšpirácie a aj užitočné tipy. Napríklad o seminkárni. Môžeš tak říct tie stránky? Stránka je lokalnosť.org, kde na tej stránke... Tečka, myslím, ako lokalnosť.org. No a tam sú vlastne rôzne užitočné informácie, keď človek by chcel byť napríklad viacej sebestačný, alebo ak by chcel mať zdravšie jedlo. A napríklad tuto skúsim rozviesť, čo sa týka lokálnosti a zdravého jedla, tak je to v tom zmysle, že čím bližšie to jedlo od výroby, alebo od vypestovania je ku mne, tak tým je zdravšie, pretože nemusí prečkať vlastne naskladnenie, vyskladnenie, a nemusí čakať predajní. Ale sú napríklad debničkové systémy, viem si nájsť lokálnych predajcov, pestovateľov a to jedlo je zdravšie. Také tam nejsou tí konzervanty, že aby to mohlo byť ako... No, alebo voskované jablčka a podobne. Takže tá lokálnosť má naozaj v rôznych smeroch výhodu pre toho človeka. No, mne tam zaujala jedna vec, vlastne když sme spolu ako úplne už komunikovali niekdy v lednu, tak vlastne, že ty si popisovala něco, že ty někde něco prodáváš nebo neprodáváš, že jsi na nějakým trhu, kde něco jako směňuješ. No to je to, že než přišla tato situace posledného roka, tak jsem zvyčajně chodila za svojou tvorbou na trhy, na také handmade trhy. Tam je to tiež jaká úžasná komunita predajcov. A já jsem si zvykla tyto moje výrobky v podstatě zamieňať. Tým pádom, že ja mám vlastne svoju tvorbu, knižočky, ilustrácie a podobne. Nádherné ilustrácie. Tak, ďakujem. Tak vlastne tam na tom trhu, pokiaľ mňa zase niečo zaujalo, tak som sa spýtala. A to je veľmi príjemná forma, pretože jednak aj tie výrobky, samotní tí predajcovia vedia, čo do toho vkladajú. Tak ako ja, že je tam tá moja láska, tá pozornosť v tej mojej tvorbe. Tak podobne aj u tých ostatných výrobcov, ktorých môžete stretnúť na takýchto trhoch, tak sú to kvalitné výrobky. Nedovolia si predať niečo, čo je v podstate, čo by sa vám rozpadlo za týždeň, za mesiac. A ja som si takto napríklad zamenila za šaty, alebo za mydielka,
voňavé, alebo za rôzne veci, ktoré v podstate bežne potrebujem. Tým pádom naozaj chodila som, alebo teda chodívam do potravín už len na nejaké také nevyhnutné veci, ktoré nemám, ako je nejaký mliekomat, alebo naozaj, že do tých potravín už chodím, a zvlášť počas tohto posledného roka, ja som sa v podstate pristihla, že bože môj, vlastne potrebujem odbehnúť do obchodu, že som už na to aj pozabudla. Že mnohé veci som si vedela takto aj v podstate zabezpečiť, či výmenou, alebo vlastnou výrobou. Alebo potom aj tým, že rada chodívam do prírody, tak som si našla v podstate lokálne potraviny a pritom nemusím vlastniť pôdu. Takže, jak to probíhá? Čo myslíš? No to... Ten výmenný obchod? No. Takýto výmenný obchodík na viacerých úrovniach. Takže napríklad na týchto handmade trhoch som došla za niekým. Jej, ty máš takúto tvorbu alebo takéto výrobky. Ak sa ti páči to moje, tak si môžeme zameniť. Ale napríklad, keď posledný rok bolo všetko teda prerušené, tieto akcie, jarmoky a podobne, tak... Aj tak sa mi podarilo, že vlastne som si priebežne mohla takto s nejakými známymi. Niekto mi prišiel pomôcť s úpravami bytu. Ja som za to ponúkla moje zaváraninky, ktoré rada robím vlastne z lesného ovocia. Uh-huh. Tak. Takže vlastne takáto nejaká komunikácia. Takže to dá. Áno, služieb alebo tovaru. Jasné, a mne sa to páči, že ako, asi sa nevyhneme celkom peniažkom v tomto svete. Ale na druhej strane naozaj, teraz keď som aj ja bola troška prinútená, alebo respektíve ten môj príjem bol ohrozený, alebo taký limitovaný, ano. Tak napriek tomu sa mi práve, že akoby, tak to poviem, viac ma to motivovalo, ano. K tej výmene. Áno. Že to vlastne skvělý, som ale... nemusela... No, protože ty, když, víš, jako, protože ty když řekneš, jako, hele, já jsem schopna si tady vyměnit, protože tady nakreslím nějaký obraz, mm-hmm. nebo něco tady nakreslím, nebo něco si tady vytvořím a jsem schopná si to vyměnit za něco, co potřebuji, tak to je prostě utopie, jako sci-fi, jako pro mnoho lidí. Tak já jsem rád, že to tady jako zaznívá, že to je možné. Jako. Je. No a jako stává se mi aj u těch predajcov, že samozřejmě nie každý souhlasí, hej, že... Mm-hmm. To je v poriadku. Ale častokrát je to práve vítané, vieš, že oni si môžu zutlniť byt, alebo jednoducho vieme sa dohodnúť, že je to aj medzi nimi vítané, že nemusia vlastne predávať len to svoje a jednoducho sa vyhneme tým peniažkom, čož je také sympatické. Ale mne to pripomína ten návrat, ako pre niektoho, áno, môže to byť utopia, ale pre mňa je to taký návrat k tomu, čo tu bolo. No já si myslím, že jako v brzký době asi možná nás to čeká. No nicméně, Robo, jak ty jsi přišel jako k té lokálnosti a vlastně tady k těm věcem, které jsme se teďka bavili? Já se okolo té témy pohybujem už dlhší dobu, nějakých 20 rokov. A začalo to tím, že jsem, ještě keď jsem žil v Bratislave, tak jsme zkoušeli rozhýbat takovou nějakou výmenu sieť susedskou, v které si ľudia poskytovali nějaké tovary a služby a fungovalo to formou účtovného zápisu, že sa zapísalo kdo komu koľko, ako keby peňažné transakcie, ale bez použitia hotovosti, alebo bez hotovosti. A postupne sa to vyvíjalo, vlastne tá téma pracovala vo mne a prichádzali rôzne ďalšie nápady a mňa vždy zaujíma takéto, že pospájať nejakých ľudí, aby niečo spolu vytvorili. To je pre mňa úplne vec, ktorá ma baví veľmi. Mm-hmm. No a postupne som sa cez tieto praktické aktivity a pokusy dostal k tomu tiež, že objavila sa knižka Nadchla ma a povedal som si, dobre, super, s týmto chcem niečo začať robiť. A nejak sme sa na tom s Luciou zrazu veľmi rýchlo dohodli aj s ďalšími ľuďmi ešte, lebo nie sme to len my dvaja, tam je hromada ľudí, ktorí na tom spolupracuje, ktorí vydali knižku a ja neviem, dodávajú nejaké obsahové podnety pre nás a tak, takže je to taká rozprestrená sieť ľudí, cez ktorú vysielame do sveta túto myšlienku, že poďme skracovať vzdialenosti. Nemáme nič proti globalizácii, banány a pomaranče sme si kupovali už za socializmu, stali sa na to dlhé rady a bolo to super, ale keď sa to dostalo do bodu, že teraz si už necháme posielať lodnými kontajnermi cesnak, ktorý vie vyrásť aj u nás, tak už to vnímame, že možno je ten globálny obchod trošku už aj nadužívaný. Uh-huh. Hej, že možno by sa to už dalo aj inak vymyslieť a lepšie. To je pravda, jako tedy, že když tady u nás v Čechách do supermarketu, tak si kopíš jabka, které jsou třeba z Číny, no. Je to prostě zvláštní, že jo, když jako...
Už to nedává zmysel trošku v tejto forme. No proč si myslíš, že to takhle jako je? Tak souvisí to s tou centralizáciou obchodu, že vlastně velkou část těchto obchodných činností postupně prevzali velké organizace, které mají ty úspory v rozsahu, v rámci které, keď to urobia fakt v giganticky velkom rozmere, tak to jablko napriek všetkým transakčným nákladom vyjde cenovo lacnejšie, hoci je to len ako keby zdanlivá cena, lebo na tej cenovke v tom obchode nevidíme celú cenu, hej. Nevidíme ten dopad na životné prostredie, a vidíme len to, že tu je to za 6, tu je to za 8, hej, ale to nie je celá informácia. Takže teda rozeberme to. Mě to zajímá tohleto. Keď prevážame nadbytočne tovar hore dole po svete, tak sa pritom spálí nejaká nafta, ostanú v Európe nejaké kontajnery, s ktorými nevieme čo celkom s nimi, a využíva sa pritom obrovské množstvo ľudskej sily. Tým pádom už ten výber v tom obchode je obmedzený len na také druhy, ktoré sú trvanlivé, ktoré vydržia dlhé skladovanie. To znamená, že vlastne už ten výber, hoci sa nám zdá, že super, že aj pomaranče, aj mango, aj ananas, ano. Ale v skutočnosti už je to len obmedzený výber druhov, a vieme to vidieť na jablkách, že prakticky pár jablčných druhov, aj keď teraz sa to rozšírilo z nejakého dôvodu, neviem, jak to spravili, ale zrazu je 5-6 druhov jablk v obchodoch. Ale proste druhy zeleniny, ktoré nie sú trvanlivé, tak sa už k nám nevedia dostať týmto spôsobom, keď to robíme na tú veľkú vzdialenosť. Kdežto, keď sa pestujú lokálne, doma na záhradke, alebo nejaký domací farmár, pestovateľ, poľnohospodár, tak ten vie vypestovať aj tie druhy a tú kvalitu, ktorú ten veľký obchod nevie zabezpečiť. Jasne. Jednoduše a skrácení řečeno, je tá nízká cenovka u tých produktů je vykúpená tým, že to vlastne není kvalitní. A že si ničíme planetu a prostredie tým, že vlastne plitváme zdrojmi na to, aby sa niečo robilo v zbytočne veľkom rozsahu. Tá nízka cena je aj tým, že vlastne mnohokrát práve veľké korporácie dostávajú aj veľké dotácie. Malý farmár sotva dostane nejakú dotáciu, pokiaľ je to možno nejaká len obmedzená akcia alebo podobného typu, ale väčšinou práve veľké korporácie, aby prišli, vieš, prizývajú, príďte na Slovensko, ja neviem, možno troška iná korporácia, ale teda Land Rover a podobne, tak oni im vyslovene, tie štáty sa predbiehajú a ponúkajú im, aby... Ty dotace. No. My tady máme taký jedno človeka, ja si myslím, že možná bude to znať Andreja Babiša. Osobne nie, ale počul som. No, my sme mu to možná aj rádi vrátili. No. Takový dotační král tady, no nic. Ako Babiša by ste vrátili nám? Ja Babiš by som vám tam vrátil. Ale my ho nechceme. Je mi to jasný. Tak, kdo by... No, to je jedno. Tak to nebude bez výtračí. Tak, no, vlastně ale to Elon Musk robí nějaký projekt. Tak... Jo, a já jsem slyšel, že Bill Gates dělá něco nějaký no, projekt. Ty tak... něco o tom víš? Nebo? Ne. Něco... Možná písmo jich tam někde okolo. Alebo se sami přihlásí. Ne, jakože celkovo je podle mě chybný ten princip uvažování, že teraz všetko zveríme do ruk nějakému největšímu samcovi, najmocnějšímu královi ekonomiky a že tento vyřeší nejlepším možným způsobem. On to nedokáže vyřešit, lebo jednak nemá takovou mozgovou kapacitu, aby dokázal obsáhnout tu obrovskou moc, kterou disponuje. To znamená, že vždy urobí len nejakú kravinu, ktorá má veľký dopad potom na všetkých a dosť často je to v neprospech všetkých ostatných. Čiže ako ja si nemyslím, že je tadiaľ to vyviedla cesta, že skôr tá decentralizácia, lokalizácia a to, že veľké množstvo malých rozhodovacích jednotiek, ktoré rozhodujú sami za seba alebo za malý okruh priestoru okolo seba. Mi sa páči to tvoje prirovnanie, ako si vravel, že v podstate tá globalizácia je ako taká veľká hlavná diaľnica, ktorá ničí tie malé drobné cestičky. No vlastne konec koncu to sa deje akoby dneska, je tam spoustu ako prekážek k tomu, aby sme si mohli třeba něco zasadiť ako celkové, víš. Ja teda ešte, mne teďka, jako som si spomínal na jednu vec, že vlastne
právě v souvislosti to, co jsem chtěl říct, tak my si můžeme teda všechno jako pěstovat a vlastně jako i tak tam jsou nějaký normy, ne? Přece, nebo nejsou? A už len vůbec při tom pěstování, ještě len když si chceme sadit. Mně samé se častokrát stalo, že jsem si koupila semena a vyrastě mi z toho nějaký listoček. Jo, protože jsou geneticky jako upravené, že? Mm-hmm. Jako šlechtně, že nejsou jako ano. Už... Jako... Že už to troška naozaj aj prehnali a takmer se jim to vymýká, ak teda nevymýká už celkovo z rúk. Ale našťastie potom je tu ten opozit, že vznikajú semienkárne. To sú väčšinou miesta alebo také semienkové banky, kde práve môžeš zohnať semena, ktoré majú možno troška nižšiu klíčivosť, že nie sú hnané do tej vysokej klíčivosti, ale... Ale teda nie klíčovosti úrodnosti, to je rozdiel, ale vyrastie ti z toho niečo. Ne? Ale vydrží to pak jenom jeden rok nebo jednu tú sezónu, nebo dvě. Ale ty už si z toho vlastne vypestuješ vlastne semena. Uh-huh. Vieš, napríklad, ak by si zasadil rajčiny, tak potom, keď sa ti z toho urodia tie malé paradajočky, tak vyberieš, vysušíš si pár semienok a znova ti vie z nich vyrásť na ďalší rok. Uh-huh. Že možno úroda nie je tak bohatá, ale klíčivosť je tam oveľa vyššia, prirodzená. A plus vieš si to aj znova akoby odložiť vlastné semena, čo je dôležité. A tak to bolo kedysi. Hej, ale vlastne čo sa stalo, je, že sú modifikované na to, že aby bol tam stále, je tam zisk tých korporácií, ktoré to vlastne, tento biznis. Vlastne oni si z toho urobili biznis. Že v podstate sú to väčšinou iba jednoročné, že ty iba zasadíš, a aj to už nie je vlastne celkom 100% že ti niečo vyrastie. No pretože my sme s Dominikou to tenkrát řešili, že by sme chtěli něco pěstovat, a těch sazeníček, že sú geneticky práve ako, že to vydrží rok, dva, ako. No, no, no. Že už si nevieš toho sám zasadiť niečo. Akože teda dopestovať. Proč to dělaj? Proč to dělaj? No to je ten biznis. Vieš, aby si znova každý rok bol nutený kúpovať tie semena. To je proste špatný tohle, jako to som proste ako mi sa to nelíbí. To už je vlastne obchodný záujem, ktorý je nastavený proti životu a tým pádom by to už pre nás mal byť varovný signál, že pozor, toto už sa nám nepáči. No a existujú ako normálne nejaký ako... Áno, seminkárne, tuto v Čechách, píšeme to aj na našej stránke. Tam je vlastne lokálne dianie, tam si to viete nájsť, či ste v Čechách alebo ste na Slovensku, tak sú rôzne semienkárne a oni vám pošlú semienka na výber asi. A fakt ako to je, ako, že to vydrží ako... Áno, ty už si vlastne z toho, oni, mnohé z nich fungujú na tom princípe, že ty si v podstate pošlú ti tie semena, posadíš si, pozbieraš úrodu a najradšej sú, pokiaľ im aj tie semena potom v podstate vrátiš naspäť. Že samozrejme si niečo odložíš a ešte im vrátiš, no, aby to je tá semienková banka. Keby som to doplnil vlastne tým, že sa nejaké semeno pestuje opakovane viac generačne na jednom mieste, tak ono sa postupne tá rastlina prispôsobuje podmienkam toho miesta a tým pádom je to vlastne už tá, ako sa hovorí, tie staré odrody, tie vlastne lokalizované odrody jablok, uhoriek, ktoré dobre fungujú v určitom podnebnom pásme a v určitých podmienkach. A to, tieto semenkárne vlastne ošetrujú toto, že oni sa snažia uchovávať tieto lokálne odrody, ktoré sú vhodné na pestovanie v určitých konkrétnych lokalitách. A kdežto naopak tieto komerční producenti sa snažia proste to točiť peniaze. Hej? Čiže ten záujem je iný trošku. No tak to som rád, že tady v Čechách sú ako... Áno. Semienkárne, ktorý... Čím viacej ideme do toho projektu lokálnosti, jednak stretáme úžasných ľudí. Úžasných. Do kolik vás na tom ako spolupracuje celkově? Tak sme hlavne, ja s Robom sme také gro, ale okolo nás, ako vravel Robo, je rôznych ďalších ľudí združení, ktorí svojou nejakou časťou prispievajú, či už je to vlastne preloženie napríklad tej knihy Naša budúcnosť je lokálna, alebo škola permakultúry, ktorí nám nejakým spôsobom pomáhajú a tak. Takže takí rôzni ľudia, ktorí akýmsi spôsobom v tej svojej práci alebo s tým svojím spôsobom vedia pomôcť, tak, tak máme okolo seba troška taký širší okruh. Dobře. To jsem jako rád, že jako teda jsou ty semínka, prostě to se mě docela uklidnilo teda, no. Takže když budu chtít, potěšilo, ano, takže když budu chtít, tak si prostě najdu tu semínkárnu na těch vašich stránkách.
a prostě tam si žerám semínka třeba na rajčata, nebo na okurky, nebo na něco takového. Ano, ano. Potom, čo tam ešte máme v tom také lokálne dianie, je fajn, že možno, ak máš nejaký záujem, vieš, ja neviem, si možno rybár, rybári ešte mávajú takú tú svoju komunitku, ale kdože? Napríklad rybári. Jo, rybáři, jasne. No, no, no. Alebo potom tam materské centra, alebo coworkingové centra, takže ako nejakým spôsobom, aby sme sa zase začali prepájať a niekedy človek tie informácie nevie celkom nájsť na internete. Ale my se jich snažíme právě dát na to jedno místo, aby, to je super. Mohl něco. Takže vlastně vaším takovým tím posláním je jako spojit podobně smýšlející lidi vlastně dohromady. Pomocí webu, pomocí přednášek, pomocí rozhovorů, pomocí překladu knih. Ano. A tak. To je? A vlastně jako keby znovu povytvárať ty krátké spojení a na krátkou vzdálenost, které teraz dostali trošku na frak kvůli tým, kvůli budovaniu tých ako keby pomyselných super diaľnic na veľkú vzdialenosť. Uh-huh. Hej, že vlastne jedno je druhé je dôležité a treba myslím si, že dobrý stav, kedy fungujú aj dlhé vzdialenosti, aj krátke a tým pádom sa dá potom rozlišovať medzi tým, kedy je výhodnejšie nechať niečo doviesť z veľkej vzdialenosti a kedy, uh-huh. Kedy je dobre si to proste vypestovať na záhrade. No, lebo ono možno je fajn mať známych cez druhú stranu planety a napísať si ahoj, ako sa máš, ale keď reálne potrebujete túto niečo porobiť na maringotke pomôcť, tak ako zíde sa, keď má človek okolo seba tú komunitu, ľudí, na ktorých sa vie spoľahnuť. No to by sme potrebovali tady niečo pomôcť udelať, no. No tak rukavy už mierne nemusím. No, takže počkej, takže vlastne ako a tohle to se mi líbí, jakože prostě takhle jako jste něco teda vytvořili a vlastně teďka jako dáváte dohromady prostě různý ty kontakty a lidi, který... A jaká je teda odezva na tohle to, co teďka vytváříte? No, já když to porovnám so všetkými aktivitami, které jsem robil doteraz, tak toto má momentálně nejsilnější úplně fenomenální odezvu, že naozaj, že ľudia reagují na to způsobem. Ano, toto je super, to se mi páčí. A už hneď rovno prichádzajú nejaké nápady, čím by vedeli prispieť. Jo? No, no. Tak to je dobré? Je to super. Možno aj tým, že aká vznikla situácia, že sme boli prinútení zostať v domovoch a že na chvíľku sme sa zastavili z toho neskutočného kolečka na pivo, na krúžky, do obchodu, do práce, domov spať a znova. Tak vlastne troška sa prerušil ten myšací kolobeh. Uh-huh. A je tu ten priestor na to vsunúť nový myšlenkový priestor, alebo teda, aby sme sa prinavrátili k tomu, alebo aby sme si všimli a znova začali budovať to, čo je prirodzené v každom z nás. Uh-huh. Je to aj ten vzťah k prírode, pretože komu sa páči ísť si opekať a na všade máš odpadky. Ano. Hej, takže je to aj o tom, že naozaj, ak potrebujem pomoc, tak je fajn, keď máš tie dobré medziľudské vzťahy a tak. Alebo zdravé jedlo, no tak člověk chce být zdravý přirozeně. No já jsem zastáncem toho, že prostě to, jaký ty jídlo jíš, tak prostě takový potom máš zdravý, že jo? Že vlastně ano, všechno, toho se nerozplyně to jedlo. No. To je vlastně, z něho se to tělo buduje. Jo, že to co jíš, to jsi. No, doslova. To si myslím, jako, ano, jo? Doslova. Jako... No, takže tak. Taky si to myslíš? No, tak jsme tady všichni na stejný vlně, to je dobré. No. Tak jestli to myslíš do my? A nemáme někoho s jiným názorem, že bychom se trošku... My jsme se tady nedohadovali předem, jako jo? Některá palubovka. Abyste věděli jenom. No, ale ta lokálnost nie je nič nové, víš, že to, ještě to bychom chcela povedať, nie je to nič nové. To je len právě návrat. Troška si to jako naspäť připomenout. Uh-huh. Že my tu teraz nediskutujeme o něčem, čo je, bože můj, nějaký nový myšlenkový koncept. Je to práve o tom, aby sme si spomenuli na to, čo je. No ale keď sa naozaj, že pozrieme po tej krajine, alebo povedzme po tých námestiach, tak je vidieť, že vymizli tie malé obchodíky, že síce sa nejaké nové objavili, ale je toho menej a opravovne vôbec nevidieť. Uh-huh. A teraz nehovorím to z nejakého dôvodu nostalgie, ale naozaj, že opravovať si veci na mieste je oveľa lepšie ako zahodiť a kúpiť nové, tak poďme s tým niečo robiť. A teraz vznikajú tie Repair Café, čo sú vlastne kaviárne, v ktorých sú ľudia so šrobovákmi a spajkovačkami a prídeš tam a pomôžu ti opraviť ti tvoje rádio alebo počítač alebo čo. Ano.
tak to je... Albo to je... reuse centrum. To je vlastně, že můžeš něco odovzdať, co už nepotřebuješ. Něco funkčné, alebo kľudne nějaké oblečení, topánky a podobně. A někomu jinému se to zase zíde. Takže naozaj na, aj na té stránke se snažíme zhromažďovat různé takéto užitočné odkazy. A ono to má aj ten zmysel, že ešte ja to tak osobně vnímám, že alebo zvyknem vravívať, že toľko potrebujem zarobiť, koľko mám výdavky, že? Plus samozrejme niečo sa zíde navyše. Ale pokiaľ z toho časť viem, či vymeniť, alebo práve takto zahnať z druhej ruky, že vlastne tá lokálnosť môže byť práve aj o tom swape. Že vlastne idem a ja mám nejaké ešte oblečenie, ale už ho nenosím, ale je v dobrom stave a viem si ho vymeniť. Aj to je vlastne lokálnosť, lebo si nevymením cez druhú stranu planéty a podobne. Takže že, a vlastne tým pádom nepotrebujem kupovať jednak niečo nové, kvôli mojim túžbám, aby sa niečo muselo nové vyrábať. A jednak na to fakt stojí potom len za babku. Len to vstupu. No jo, ale prostě víš co, je potřeba si uvědomit, že vlastně mnoho lidí je, já si teda domnívám, je to můj názor, ale mnoho lidí vlastně jako je zíčkaný těma reklamama, víš, že vidí ty reklamy a prostě něco nového a víš, jako je to, ale zase tohle to budou využívat lidi, kteří vlastně nechtějí tento jako systém využívat, jako dál být v tomto systému vlastně takovým tom jako velmi komerčním. Ja si myslím, že už ľudia to tak vnímajú, pretože už teraz, a možno aj preto máme taký dobrý ohlas, keď hovoríme o tej lokálnosti, že na čom pracujeme, tak väčšinu ľudí to okamžite poteší. Jej, lokálnosť. A v prvom rade sa im to čo prirodzené, no dýchanie a potom jedlo. Takže mnoho ľudí to začína vnímať skrz to jedlo, ale samozrejme je to teda ten širší pojem. A pretože je tam, no ty ľudia cítia, že to nie je v poriadku, ako to vyzerá. Myslíš, že to cíti, jo? No, asi tiež záleží od úrovne toho vnímania, nacítenia, v prvom rade nacítenia na vlastné telo, že čo do neho dávam, alebo ako sa cítim v prostredí, v ktorom žijem. Hej, takže od toho jednotlivca smerom širší a širší a širší okruh. Takže... Jako navíc ešte v supermarketech vlastne sa zdražuje hodne teďka to jídlo, jako takový. Tak furt jako si říkám, je to lepší si to vypěstovat, než si kupovat jahody za... Kolik jste jahody domy vůbec teďka? 70? 50? No prostě víš, jako... No. Alebo že teda ty něco vypěstuješ, ty něco robíš, víš, alebo možno... Já například nemám momentálně priestor na to, aby som vlastnila nějakou zem, záhradku. Tak ale možno se dať zase s někým dokopy, kto má... A vznikají například komunitné záhrady. Hej, rôzne naozaj možnosti, že človek nemusí sa dívať iba na to, no ja by som rád, ale keď to tie biopotraviny alebo bezobalové obchody, to je tak drahé. Ale ako... To je pravda, to je fakt ako drahé všechno. No. Je to naozaj pre, možno sa zdá, že pre tú vyššiu vrstvu, ale na druhej strane, ak mám úprimne to želanie jesť zdravo, alebo aby to moje konanie malo pozitívny dopad na to životné prostredie, alebo respektíve, aby tam nemal nejaký zásah výrazný, tak potom sa začínajú ukazovať tie cesty. Tie sa vedia ukázať, rozvinúť. Že stačí tam vnútri ten úprimný záujem a či už potom človek natrafí na nejakú stránku, alebo si začne vyhľadávať, ale na Facebooku, alebo na nejakých sociálnych sieťach. Dneska sú úžasné možnosti, ale začína to vždy z toho vnútra. Chcem, alebo nechcem, alebo sa vzdám, že áno, tak ale ja som napríklad človek, že vždy hľadám možnosti. Že keď mi aj niečo napadne, rada by som zdravšie jedla. Ale keď ja nemám na to, aby som si kúpila záhradu, babovo, nie, nezaujíma ma to, že čo, ako to nejde, ale ja pôjdem dovtedy, kým nenájdem tú jednu možnosť. Takže toto vnútorné nastavenie, pokiaľ si poviem, že niečo chcem robiť ináč, či už s ohľadom na životné prostredie, alebo na svoje zdravie a podobne, tak podľa mňa sa tie cesty nájdu. Mně se líbí tady, jak jsme teďka tady na novém místě, tak tady nad náma je kusíč, že takové jako pole, takový menší, a oni tam prostě se ty sousedi tady jako sejdou a vždycky spolu jako zasázejí ty brambory a pak když potřebuje tam ten soused, tak zase oni zasadou a společně, víš, jako je to takový jako hezký, že se to tady různě jako, že ta tradice mi přijde, nebo takový to jako pomáhání si je tady ještě furt jako je zachováno. To mám rád, nebo jsem rád, že jsem To je výborné, no a na některých místech to ještě přirozeně funguje, na některých to už možno, že se ztrácá. A čiže súbežně se vlastně teraz
môžeme snažiť jednak uchovať to tam, kde to ešte prežíva a jednak to naštartovať na novo tam, kde už to vymizlo a kde sa to ľudia musia učiť na novo. Čo je možno rozdiel aj medzi tým jednotlivé regióny a možno, že aj to, že dedina versus mesto a tak. Jednoducho prostě řečeně, já mám jako pocit, že, a to je i ten důvod toho, proč jste tady, je to, že já mám pocit, že teda ten systém, který je nastavený jako pro nás jako lidi, je špatně. A vlastně měli bychom jako jít trošku tou jinou cestou, jako jinou cestou, vrátit se zpátky vlastně v podstatě. A mě tohle to hrozně jako baví, to jako... On ani nemusí byť zle, ale že zle nastavený, ale jednoducho to prechádza nejakým vývojom a teraz sa to dostalo do určitej ako keby cestičky, na ktorej si všímame, že nemusí vyhovovať tej väčšine a tým pádom môžeme to smerovanie vývoja otočiť inak trošku iným smerom tým, že sa sami začneme inak správať. A na úrovni jednotlivca je pre niekoho niekedy zdanlivo ťažké sa k tomuto rozhodnúť, ale pokiaľ vníma tú podporu okolia, tak už je to oveľa ľahšie. To znamená, že keď veľa ľudí nad tými súvislostiami bude rozmýšľať, tak tie možnosti sa znásobia. Co to pro tebe znamená, ako, aby sa ľudia zašli ako líp ako chovať, nebo jak si říkal, správať? No... Ja si myslím, že veľa závisí od informovanosti, uvedomovať si ten dopad toho správania, že keď si vybereme tú cestu čisto takého konzumného správania, nakupujem, vyhadzujem, takže to má určitý dopad na planétu a potom sú tu nejaké iné možnosti a hľadať tie možnosti, ktoré sú pre bežného človeka dostupné. A to je vlastne to, čo potom dáva ľuďom takú tú nádej, že aha, tak ja môžem urobiť tieto drobné kroky a síce ako jednotlivec nezmením veľa, ale ak to urobí veľa ľudí, tak to môže mať dopad potom aj pozitívny. Ale na druhej strane je treba žiadať aj na tej, ako tá cesta zhora, že proste tá politická elita vytvára určité zákony na objednávku nejakých ľudí a my ako občania máme takisto právo žiadať, aby písali zákony aj také, ktoré prospievajú nám všetkým, hej, že nie nejaké lobistické skupiny. My to využívame oveľa menej ako tie lobistické skupiny. Asi si fakt jistý toho, že to sú opravdu, ja to třeba jako vím, ale jenom jestli opravdu jako si jistý to, jestli jako to sú opravdu ty lobistické skupiny nebo zájmy iných. Ja to neviem posúdiť, lebo ja tie zákony neštudujem, ale uvediem len taký príklad, že automobilizmus versus cyklistika, hej, že automobilový priemysel je silný, bohatý a tlačí na to, že nové diaľnice, nové cesty, neviem čo, ale cyklisti, tí sa ako keby musia doprosovať tomu, aby vôbec boli nejaké cyklochodníky, pretože cyklisti nepredstavujú lobistickú skupinu, oni sú roztrúsená skupina jednotlivcov, existujú nejaké občianske združenia, ktoré trošku ako keby presadzujú to, že už keď sa robia cesty, nové cesty, tak nech sa urobia cyklochodníky, ale jednoducho nepredstavujú takú kapitálovú silu, ktorá by mohla tie veci presadiť silou peňazí. To znamená, že namiesto sily peňazí je treba použiť možno väčšiu občiansku angažovanosť. A vtedy to ide. My to jednoducho musíme urobiť. Inak nás ten kapitál prevalcuje. A to nechceme, lebo my chceme zdravú planetu pre všetkých. No, nemôžeme brať tú planetu ako nejaký taký super, doslova supermarket. Toto si vezmem, tam pustím dynamit, pretože tam je nejaká železná ruda. Takže troška takú citlivosť, že navnímať v prvom rade teda vždy to začína od toho jednotlivca. Navnímam seba a v akom tele, akú schránku vlastne nosím a potom od tej citlivosti seba rozširujem ten okruh. Ja viem, že teďka děláte nejakou, chystáte nejakú crowdfundingovú kampaň? No, to bude, tie informácie dáme v prvom rade na našu stránku, pretože ešte uvidíme, akým spôsobom to dopadne, ale určite by sme radi teda nejakým spôsobom si zabezpečili aj to, aby sme mohli ďalej fungovať. Robot, možno to je skôr tvoje slovo. Moje slovo? Však ty to celé riešiš. Čo tu prehazuješ na mňa teraz? Ja však odejdu klidne. Ja niečo reším.
No, samozrejme motivácia nie je teraz vyťahnuť od ľudí peniaze, aby sme sa na tom obohatili, lebo to jednak ani v praxi tak nefunguje, však to nakoniec asi viete lepšie ako my. My sme v tom na začiatku, vy už ste prešli nejakú cestu vývoja, ale zase musí byť nejaká rovnováha medzi tým, že niečo do toho vkladáme, ale potrebujeme tiež nejaké prostriedky na to, aby sme v tom mohli pokračovať a to je nakoniec celá ekonomika funguje na tom, hej, že my vlastne svojimi nákupmi a svojimi nákupnými rozhodnutiami určujeme to, akým spôsobom sa bude vyvíjať ďalej svet, čo sa bude vyrábať viac, čo sa bude vyrábať menej. Uh-huh. To je vlastne také každodenné hlasovanie, taká permanentná demokracia, ktorá je ale ovplyvnená tým, že niekto má tých peňazí viac a niekto menej a tým pádom to nie je úplne také, že na hlavu, že vlastne každý rovnaký hlas, ale aj tak je možné tým veľa ovplyvniť. Niekoľkokrát ste tady oba dva zmínili peníze, co si vlastne myslíte o peniazích? No ja tým, že naozaj mne sa ľúbi ten výmenný obchod, tak tým som si dokázala veľa výdavkov v podstate pokryť. Ale ináč celkovo beriem peniaze ako taký prostriedok, alebo teda nástroj. Uh-huh. Hej, ako keď by som to prirovnala k nožu, tak buď k ním nakrájam a pripravím večeru pre priateľov, alebo s ním niekoho dobodám. Hej, takže akože aj tie peniaze, no buď ich zneužijem, alebo ich využijem na niečo, čo vybudujem pre seba, pre ostatných, niečo vytvorím a podobne. Uh-huh. Takže nástroj, pre mňa sú peniažky nástroj. Peniaze predstavujú nejakú symbolickú hodnotu, ktorá nám uľahčuje obchodovanie tým, že máme niečo, čo síce samé o sebe hodnotu nemá, ale je ľahké to vymeniť za niečo iné, čo potrebujeme. A v tomto je to výhodné. Ale zradnosť peňazí je v tom, že je to len kvantitatívny ukazovateľ. Hej? Že on nehovorí nič o tom, či to, čo sme vyrobili, je prospešné pre planétu, či je to krásne, či je to liečivé, alebo naopak deštruktívne. Uh-huh. Že je to proste len nejaký číselný ukazovateľ. A ja to prirovnám k tomu, že v niektorých progresívnejších školách sa ustupuje od známkovania, uh-huh. lebo to, že či dáš jednotku, dvojku, trojku, štvorku, peťku, tak uh-huh. to nič nevypovedá o tom, ako ten žiak v tej škole napreduje. Uh-huh. A tým pádom sa prechádza skôr k takému nejakému slovnému hodnoteniu, kde sa toho dá vyjadriť trošku viac. A možno, že podobným procesom si prejde aj ten ekonomický systém, že prejdeme od toho kvantitatívneho vyjadrovania k niečomu komplexnejšiemu. Ale nemám ešte predstavu, ako sa to udeje, len ukazuje sa už teraz možno, že to čisté vyjadrenie nejakého číselného nejakej kvantity, že možno nemusí byť úplne dostatočné v uh-huh. budúcnosti. Uh-huh. Veci sa vyvíjajú stále. Uh-huh. My sme sa tady bavili o tom, co to je nová zem. Víš? Áno. To sú taky náhyletkové šťastí pobehujúci. Že vlastne vy dva vytváří tú novou zem? Toto úplne... Úplne sa k tomu neviem vyjadriť, či my, ale je to teraz často skloňované súvetie, ktorý hovorí o tom, že nejaká časť spoločnosti sníva o tom, že by svet mohol fungovať nejak inak, na novo, v nejakých aspektoch. A ten pojem Nová zem sa používa v tomto zmysle dosť často a vznikajú všaké festivály Nové zeme. Ja viem o viacerých sociálnych médiách nových, ktoré vznikli a ktoré chcú budovať uh-huh. novú zem. A možno to s tým súvisí, že je to nejaký kolektívny sen o tom, že poďme tvoriť veci trošku inak. Uh-huh. No tak jo, tak ja si myslím, že sme... Je nieco, na co bych sa ešte měl zeptat? Napadá vás nieco, co by ste chtěli ešte říct? Co tady nezaznilo? Už ani nie. Ne? Ne. Tak. Už sme komplet vyčerpaní, uležaní. Je to ináč, táto ležatá poloha je veľmi pohodlná, musím povedať, že... Leží sa ti dobře? Je to super. No, tak to som rád. Tady sme probrali lokálnosť, probrali sme směrný obchod, probrali sme tenhle ten systém, probrali sme... Pro mňa teda zásadní informace je ta, že ja vlastne ako... sú ty semínkárny, to je pro mňa ako dôležitý. Potešujúce. Že fakt ako super, že ešte niečo takového existuje, že existujú ešte přirozené a ne ty vyšlechtěné, jako geneticky upravené, které vydrží jenom jeden, dva roky.
že existují lidé, kterým na tom záleží. A lidi... vloží do toho vlastné úsilí a čas. No. A sbírají různé věci, naozaj. Cez ten projekt lokálnosti jsme spoznali úžasných lidí. Mm-hmm. Takže lokálnost.org, najdu si tam prostě úplně všechno, co potřebuju k tomu, aby mohl... Ještě úplně všechno. Máme ještě co robit, ale ano. Ještě máte co robit, co dělat. Určitě. Ale pro mě ty semínkary tam najdu. Najdeš. No. Tak jo, to jsem rád. Tak zavřete oči, oba dva. Tak, ty nastav dlaň svou. A bude nová zem. A bude nová zem, ano. Tak. Tak, můžeš klidně otevřít. Tak. A zavřít. A jsem moc rád, že jste si na nás udělali čas a přijeli jste sem za náma. I přes teda jako různý ty restrikce. Já jsem tiež vďačný, že jste si vynašli čas na nás a je to tu krásné a povedz mi prosím tě o tom srdiečku trošku viac, kde se zrodilo. Tak srdíčko se vzniklo tak, že já jsem tenkrát ještě před 4, to možná ani nevědí těváci, já jsem vlastně před 5 lety odjížděl do Jižní Ameriky na koloběžce. Uh-huh. Tenkrát jako jsem začal hodně cestovat, tak jsem si řekl, že na koloběžce chci objet svět. Prostě tak jako taková ta představa toho, že všichni říkají, že to není možný. A já jsem říkal, já bych na koloběžce prostě chtěl jít až k Indiánu do Amazonie, víš. No. Uh-huh. A tenkrát jsem ještě předtím, než jsem jako vůbec jako letěl, tak jsem měl takový nějaký jako takový smutnější období. Uh-huh. A přišla moje kamarádka Bára z Kutné hory. Uh-huh. A tenkrát jsem měl narozeniny a ona mi dostal jsem od ní nádherné dřevěné srdíčko. Jo? My se známe fakt jako dlouho, třeba už prostě třeba 15 let. Tak jsem od ní dostal a jsem říkal vlastně jako co já řeším za problémy, jo, zbytečně, teď vlastně stačí ta láska, jako stačí jenom jako a to dřevěné srdíčko mi to krásně jako to velké, co jsem od ní dostal, tak to mi to krásně jako úplně jako tak se rozsvítilo ten den, že pak se mi to celý jako změnilo. A já jsem si říkal, že to vlastně stačí takováhle jako maličkost a člověka to vlastně jako že víš, že to v něm jako právě jako probudí tu, protože to je nějaká emoce, jo, i když to je ze dřeva a vypadá to srdíčko, tak to zbuzuje nějakou emoci, že jo. Jo? No a já jsem si říkal, že bych s tím srdíčkem vlastně, že bych mohl takhle jako jet jako po tom světě a když třeba mě někdo nechá u sebe přespat, jo, nebo něco mi někdo třeba nabídne, dá mi třeba vodu nebo tak, což na těch cestách většinou bývá, že jste pak jako žiznivý, jo, a tohle. Tak jakože pak, jak já jsem tenkrát jako byl ten fotograf, jo, tak já jsem si řekl, že bych toho člověka potom s tím srdíčkem mohl vyfotit a tu fotografii pak mohl poslat jako vzpomínku vlastně na to, že jsme se potkali a tak, no. No takže jsem takhle vlastně objel tu Jižní Ameriku a opravdu prostě jsem potkával lidi, kteří mi pomohli na té cestě. Já jsem vždycky dal to srdíčko na chvilku, vyfotil jsem je a pak tu fotografii jsem vždycky posílal, no. A takhle to bylo vlastně i té Asii. Jo, takže tam jsou fotografie s tím mnichem, co drží srdíčko a s Indiánem a tak. A pak jsem si říkal vlastně, že do Afriky by bylo super, kdyby byli jako, kdyby jsme to ještě jako úplně jako vyupgradeovali tím, že proč vlastně jim to jako jenom půjčovat nebo to a fotit je s tím, ale proč bychom jim ho nemohli rovnou dát, víš, jako. No, tak jsme udělali vlastně takovýhle malý srdíčka, to udělal náš kamarád Lukáš Kortan. Takže vlastně udělal takovýhle malinký srdíčka, dřevěný vlastně. A my vlastně ty srdíčka jsme s sebou vzali do Afriky a rozdávali jsme je lidem, když nám někdo pomohl, jo, nebo když se něco jako přihodilo, když nám někdo, nevím, prostě z různých situací, které třeba pro nás nebyly komfortní, tak potom jsme těm lidem dali srdíčko, nebo jen tak se na nás usmáli, takže jsme dávali tyhle ty dřevěná srdíčka. A když jsme se pak vrátili zpátky vlastně do České republiky, tak jsme si říkali, že děláme tady tenhle ten jako formát těch hovorů ze země, a že vždycky lidi, kteří k nám jako přijedou a jako zase to setkání a zase jako se s něčím jako podělej nějakou novou informací nebo s nějakým svým jako všeobecným přehledem, jaký oni mají nebo svůj názor a budou tady sdílet, tak my vždycky jako odměníme, jako, nebo neodměníme, jo, to zní blbě, jo, protože zase odměny a tak zase taková nějaká jako, ale struktura, to ne, jo, ale jako víš, jako, že, jako na to, aby, že tady byli, tak jim dáme to srdíčko, jako víš, aby to bylo takový hezký kopy pro ty lidi. Je tu, na srdíčku. No. Takže takhle to máme, no. Děkujeme. No my taky děkujeme. Takže my se s váma loučíme. Vedle mě Lucia, Robo, lokálnost.cz. Lokálnost.
SK, orgu, já jsem to spletl dokonce. Aby jsme vysvětlili, vlastně od začátku byl záměr, že nerobme to len na Slovensko, že zkusme teda obnovit takovou nějakou československou vzťahovou vezbu, tak ano, jsme zvolili neutrálnou doménu a aj názov lokálnost vlastně funguje aj v češtině, takže preto. No, jste mysleli i na nás, jste hodný. Tak já se ještě jednou omlouvám za zkomolení toho CZ, je to prostě ORG, takže lokálnost.org, tam si všechno najdete. Mějte se krásně, děkujeme za vaši přízeň. Loučí se s váma Lucia a Robo. Ahoj. Ahoj.